Čaute, ja som Žan Zen z týmu Workout Fanatics. Vítam vás v ďalšej časti From Basics to Tricks, kde vám vysvetlím, ako sa dostať k stojke. Takže základ podľa mňa je stretching, dostať sa proste rukami k zemi, takže pekne, rovný chrbát, ideme do predklonu, ťaháme ruky k zemi. Pre ľudí, čo majú s týmto problém a nedajú ruky v dlane na zem, nech sa páči spolu nohy, vystreté kolena a ťahať čo najviac v zemi, jemne kmitať a nikdy nebuďte nemajte hlavu v predklone, proste ju pustíte voľno do zemi. Časom sa to zlepší a stretching sa zlepší a budete sa dotýkať dlaňmi zemi. Ďalšia vec, druhý taký krok k dosiahnutiu stojky je sviečka. Ruky si dáme na zem, dáme ich pred hlavu a pomaly kráčame, až dokedy nestratíme balans. A držíme. Kľudne sa tam môžete vykopnúť, robte to chrbtom k stene, vykopnite sa, držíte to na hlave, dajte si niečo pod hlavu, keby vás tlačilo. Ide o to, aby ste naučili telo, ako má byť v rovine. Takže ďalší krok bude striežka, ktorou dosiahneme silu v ramenách. Je to veľmi jednoduché. V podstate dáte sa do striežky, hlava dole. A už záleží na vás, stačí len na špičky sa navažovať, alebo len držať. Držte to určitý čas, dajte si 20 sekúnd, 30 sekúnd na začiatok. Keď už sa budete cítiť silnejší v ramenách, ďalší krok vám poviem za chvíľu. Ďalší krok je stojka o stenu, chrbtom k stene. Táto stojka nás dovedie, úplne zaťažíme ramena, čiže získavame silu do ramien a celkový kor tela. Takže keď už vieme toto podržať v pohode, aspoň tých 20 sekúnd, 20-30 a ani sa nezadýchame, tak ideme naopak stojku, čelom k stene. A tu ide o to, že už keď budeme v tej rovine a dostaneme sa tam, tak budeme pekne sa jemne odkopávať prstami, ja vám to nedukážem. A tam už ide o to získavanie toho balancu. Takže ideme na normálnu stojku, máme silné ramena na to, aby sme to udržali. Balans už by sme teoreticky mali držať, keď ste robili kroky presne podľa mňa. Teraz ďalšia vec, je veľa spôsobov, ako sa dostať do stojky. Veľa ľudí proste sa snaží naučiť stojku len vykopávať. Čiže ďalšia vec, a to už je pre úplných pokročilých ľudí, čo majú dosť silný spodný chrbát, je byť vytlačaný špica. Stradl, vlastne, je oveľa ľahší. Poď! Dobre, ďalšia ťažšia verzia je už pre ľudí, ktorí majú veľmi silný spodný chrbát, a to je špica. Stredl, čiže nohy od seba.
Už úplne náročná časť, to je úplne topka, je pike press a ten asi teraz nedám. Dobre, ideme skúsiť pike press. Takže toto bol môj tutoriál na stojku. Keďže stojek je strašne veľa variácií, dáme si ešte jednu časť a dovtedy stay tuned.